prázdniny, ale my ideme do školy. Chápeš? Nechcem. Ale ideš. Poď, máme matiku. Ani začne. Poď za mnou, máme matiku, takže ide sa. Ideme, poď. PS, chcela by som dodať, kým tam dobehneme na matiku, že toto naše normálne skiny nie sú. Len tak pre istotu. Kde si, Dávid? Dobre, tak dúfam, že vieš čítať, lebo ja už som hore. No, poď už. Poď, nekam si sadni. Máme matiku. Počkaj, ja idem spustiť kvíz, ty tu počkaj. A do chatu musíš písať odpovede. To bude asi Dčko. Ja si tipnem, že je to Dčko. A to bolo Ačko. Dúfam, že sa na toto video nedíva moja učiteľka matiky. Kde si? Čo furt ideš hrať Roblox? Ja idem s tebou, ideme hrať Roblox. Ideme hrať Roblox v Robloxu. Tu si zapnem. Funguj! Ten počítač je pokazený na... Tu sa idem Sorry, ja idem si kúpiť na chodbu čipsíky, idem z hodiny preč. Čau. Ja ti potom... Prosíš si nejaké čipsy? Nie. Dobre. Idem urobiť nelegalitu. Pôjdem v škole na kolobežke. Prosíš si niečo na pitie? To si ako môžeš zobrať. Reálne, ja som to nevidela. Kde si? Hej, ak odtiaľ vylezeš, dostaneš peniaze. Chceš peniaze? Haló, chceš peniaze? No nič, ja som poctivý študent. Dávam už tie projekty. Nech sa páči. A vezmi si aj domácu úlohu. Dobre, ale ja nemám u teba. To vieš. Tak páči. Vyhodilo ti to tam niečo, malo by? A daj áno. Dobre. Už to máš u seba. Vlastne tu ja si idem zobrať na učiteľský stôl. Čo tu robia, vole? Čo tu ako robia? Títo sú úplne... Ja, tak si vezmem domácu úlohu. No to už nebudem potrebovať a... Za chvíľu bude obed, tak čo budeme robiť? Čo si dáš na obed? Teda, iba jedno menúčko bude a to neviem aké. Ja si pripravím. Poď, Ja viem. poď za mnou. Poď za mnou, odídeme z hodiny, bude sranda. Ber kolobežku a padáme. No, ideš už. Tam ideš. Poď tu dole. Musíme sa evakuovať, evakuácia. Horí, musíš ísť von, evakuácia. Ja idem na druhú stranu školy. Prečo? Máme sa evakuovať pred školu. No. Super, tak toto, čo teraz držím v ruke, to sú kvetinky na počesť môjmu bratovi, ktorý uhynul pri evakuácii. Ja som neuhynul, Sofie. Áno. Ja som na kopci. Kde na kopci? Ja idem tu. Chcem ti dať kvety. Hej už. David, poď už. Ja idem na obed, ja som poctivý človek. Ja nejdem. Už je všetko v pohode, takže už môžeš. Nič není, tam bude asi telocvičňa. Práve idem na obed. Som na obede, tu som. Hej, vieš čo, tak ja idem. Ja už idem do hudobnej. Oh, čau. Už zase? Musíme sa evakuovať, lebo všetci umrieme. Všetci umrieme. Ja už som dolu. Ja nie, ja som sa tu zasekla. Ja som. O, dobrý aloha batoh. Teraz si meníš skrinku, čo? Áno, teda budem celý aloha. No super. Tak ideme na boje. To je čo? Poď sem. Tu
Tu si môžeme urobiť foto, Dávid. Do telocvične, pozri. Tyjo. Si musíme sadnúť Ečko, dobre? Mám. Počkaj, ja si dám preč batoh. Ja si urobím 3, 2, 1, čís. A sem si niečo napíšem, no tak fajn. Dám si sem, že ahoj. Dan. Tak. A teraz na music. Stíham vlastne hudobnú? No. Nestíhame, lebo za chvíľu končí, tak čo budeme robiť? Ja som tu. Potom nám príde. Ale už odchádzal. Kde si tu? Som u music, ale už odchádzal. Fajn, ja som v skrinkách, takže... A máme vedľa seba skrinku. Ja sa ti idem vúpať do skrinky. Poďte, nie, ja už som bol. Však aj ja. Ja sa idem premávať vo škole. Hej, Dávid, poď sem dole ku tvojej skrinke. Dobre, idem. Musím ísť z poschodia. Ja už ťa vidím. Poď za mnou. Poď za mnou. 14 óra még fel. To je tvoja kára. Ako áno, naskoč si. Ideme? No. No, nie som skúsený Počkaj, vodič. môžeš pomôcť tvoju káru. Dobre, tak vyskoč. Tak, musela som si ho opäť dať preč. Vlastne, nedala som si ho preč, ono by zmizlo. A sakra, ja som zlý vodič. A ja idem proste sem, kde sú domy. A tu sa asi býva. Kde si? Dávid, kam ideš? Vidíš ma? Áno. Tak poď sem, tuto parkujem. Dobre, už idem. Len do môjho krásneho autička nenaraz. Ja budem bývať tu na 5 a ty môžeš ísť na 4 tam. Kde si? Choď tam, alebo môžeš chodiť kľudne ku mne. Ja ťa sem pustím. No, ako teraz ich máš zatvorené? Počkaj. Jo, ja ti ich neviem otvoriť, máš ich zatvorené, nikto sa k tebe nedostane. Ale môžeš ísť ku mne. Bože, daj už si preč ten batoh. Musíš si dať takýto krížik, čo tu je, taký krížik úplne. Fajn, čo si dáš? Prosíš si suši, alebo prečo varíš u mňa? Ja si idem pozrieť telku. Dobre, ty proste... Ja tu proste... No Robux, to hovoria asi o tebe. To hovoria určite o tebe, ja sa sadím na svoju... Ja sa sadím na všetky svoje prsty, že hovoria o tebe. Otvor ju. Jej, tu máš ostatné fotky, pozri. Nájdem ťa. Ideme na zmrzlinu. Poď na zmrzku. Počkaj, ešte to ti tu pripravil. Díky, a ideme. Tie kvety vyhodíme aj k nim, čo mi nebudú. Počkaj, čakaj. Poď, pôjdeme kolobežkami, nie je to ďaleko. Hej, čakaj. A ideme. Cez trávu, keď prší. Tak poď, ideš, o 9:00 bude inak film v kine. No, tu si vlastne zober kornútok a potom si tam nadaj koľko smrských chceš. Dobrý deň, ja si prosím do kornútku jednu šmolkovú, túto žltú citrónovú a túto ružovú. Teraz to na mňa musíš kliknúť a tam ti vyhodí také v strede trojka, označené číslom 3. A ďakujem. A teraz sa vymeníme. Dobrý deň, ako si budete prosiť? Poprosiť šmolkovú. Oh, sorry. Neviem zobrať novú. Počkaj. Dobre, šmolkovú, hovorte. Ale šmolkovú, tú
tu a tú fialovú. Tú rúžovú. Tak, páči sa. Už prestalo pršať. Krása, poď, ideme na pláž. To je krásne. Vieš si urobiť úlohy. Musíš si zobrať tú homework a dať, že do homework. A tam proste urobiť si. Takže truj. Tak. Na toto je. Na toto. Dám, že truj. Pozegrať 12 to bude, koľko som 12? 96. Aha, dobre. Toto dám takto, toto dám takto. Ja to proste budem typovať. Toto je 20. Dám 24, lebo som to číslo páči. Urobíme si večerný výlet, aj keby sme večerné výlety robiť nemali. Ale urobíme si. A kým tam dojdeme, dajte like a odber, aby sme... A možno si kúpime Robuxy. Kde si? No, tu... Áno, ja nie som pri zmrzline, ja som tým druhým smerom. Prečo ideš autom? Prečo ideš autom a prečo sa s tebou vidie nejaká týpka? Okamžite vystúp, vezmi kolobežku a auto tu nechaj. No nič, ja sa idem korčulovať, ty sa stratíš tvoj problém. Čo je? Takže musíme sa ísť korčulovať a rýchle. Tuto si vezmem korčule, wow! Tie korčule vážne fungujú, ja tu robím nejaké pirulety. Ako, uj. Kde si? Vieš, kde sa korčule, že? Bože, si sa stratil? Ale... Toto by bolo pre naše dnešné video už asi všetko. Takže my sa s vami učíme, túto hru vám doporučujeme všetkými 10, keď vám chýba škola cez prázdniny. Dávid o tom vie svoje. Že? Takže hoďte like a odber a uvidíme sa na budúceho videa. Dúfam, že sa nám naše prvé video Robloxové páčilo. Teraz čau.